Povesť o Sovom hrade. Na juhu stredného Slovenska, v najtmavších lesoch Cérovej vrchoviny, týči sa prastaré osamelé bralisko. Stojí tam nad zabudnutou dolinou ako prísne vstýčený prst. Ako by chcelo ľuďom pohroziť. Všetky vaše zlé skutky, čo ste kedy napáchali, naveky si budem pamätať. Pod bralom krčí sa malá dedinôčka Šuricami nazývaná, ktorá previnilo držala sa toho hnevlivého prsta a nechcela sa ho za nič pustiť. Ľudia z tejto dediny ho inak ani nevolajú, len Sovým hradom. Prečo však, keď na ňom žiadneho hradu nechyrovať? Nenájdete na ňom ani len jeden zabudnutý kameň alebo zvyšky starodávnej gotickej brány. Pozornému návštevníkovi brala však neújdu z pozornosti prapodivné schody, vytesané priamo do skaly. Ako by ani z tohoto sveta neboli. A iba niekomu naozaj vytrvalému sa podarí vyšplhať sa až úplne nahor tohoto brala. Keď tak učiní, ostane prekvapený stáť. Na samom špici obrieho kamenného prsta, vytesaná do tvrdej skaly, je hlbočizná, kruhová nádrž na vodu. Totižto kedysi na tomto brale hrad skutočne stál. Bol to hrad divoký, iba akési orlie hniezdo, strážna pevnosť, do ktorej dostať sa mohol len ostrieľaný vojak dračieho srdca. Posádku často tvorili iba dvaja bojovníci, strážci, ktorí v prípade blížiaceho sa nepriateľského vojska oheň zapálili a poslali takto správu na neďalekú Šomošku či Fiľakovský hrad. Na hrade trávili dlhé chvíle, hrali v kocky. Iné sa tam robiť nedalo. Často sa nudili a tak títo dvaja kumpáni počali stvárať rôzne zbojstvá. Strieľali kušami do dediny, či púšťali skaly dolu bralom a takto strašili sedliakov. Raz za týždeň k nim hore prichádzala dievčina Edita, ktorá im v paláci poriadila, jedlo nachystala i oprala. Vždy, keď vyšla po starých schodoch, ktoré tu nevedno kto v dávnych vekoch do brala vytesal, dvaja kumpáni ju po očku sledovali, aká je len mladá, skromná, pekná a nevinná. Jej krása i beloba jej mladej pokožky, ba i vôňa jej vlasov každodenná ich dráždili ešte viac ako jej ladné telo. To ako jarný prútik vlnilo sa im pred očami, keď vystupovalo po tých čarodejných schodoch. A tie modré oči, z tých sám anjel nazeral na tento hriešny svet. Ale vojaci v tých očiach skôr ako anjela diabla videli. Diabla bezbožného, ktorý ich znepokojoval a vyrušoval a nedal im spávať. Ich pýcha a chtíč chamtivý rástli z dlhej osamelosti v strážnom hrade. Mladá krv sa v nich vzdúvala a keď Edita svoje útle nôžky na kamenné stupne pokladala, každým studeným schodom stúpala v nich podráždenosť. Jedného dňa sa tej bezmocnosti vzopreli a modrookú dievčinu Editu na schodoch zastavili. Počkaj, nechoď, zostaň tu s nami, potež nás v našej osamelosti a my sa ti dobre odmeníme. Lenže Edita bola cnostná a verne zasľúbená svojmu Jánovi, mladému gazdovi zo Šuríc. Nehodlala s vojakmi sa zapliesť. Vybrala sa ona utiec dolu zlomocnými schodmi, keď ju tam však vojaci zastavili. Keď sa po dobrodky neoddáš, násilím si ťa zoberieme. I vrhli sa na ňu dvaja. Schytili ju, že ju dovlečú do veže, lenže schody boli príkre. Dievčina každý stupienok dobre poznala, často po nich bežkala hore dolu, preto šikovne nohami poprepletala, vojakom sa vytrhla a jedného z nich sotila. Jeden z nich neudržal na príkrých stupienkoch rovnováhu, padol na chrbát a počal sa gúľať dolu schodmi ako vrece pšenice. Nevedno, kto do skaly tieto podivné schody vytesal. Bol to hádam nejaký zlomyselný čarodejník, lebo schody boli naschvál tak prispôsobené, že kto sa na nich raz pošmykol, zosypal sa po nich až na kraj priepasti a do tej sa zrútil. Tak sa i s vojakom stalo. Padol do hĺbky a už mu pomoci nebolo. Schody splnili svoj bosorácky účel. Druhý vojak, rozúrený z kamarátovej smrti, schytil Editu za vrkoč a ťahal ju hore na vrchol hradu. Kričal: Tak ty takto, nehanebnica!
Svojim bosoráctvom nás chceš opantať a zahubiť. Na čarodejnicu iba oheň. Rozohnal sa a budzogáňom ju tak omráčil po hlave, že tá až v bezvedomí zostala. Tu ju dotiahol k signálnemu ohnisku, ktoré sa používalo na podávanie správ a rozhodol sa, že ju upáli. Tak aj učinil. Vatru zapálil a Editu na ňu uložil. Vatra sa rozhorela a keď Edita modré oči otvorila, pochopila, že je uprostred ohňa. Tu vo veľkom náreku zoskočila z vatry a utekala na vrchol Sovieho hradu k vodnej nádrži, vytesanej do skaly. Horiac v náreku veľkom i v bolesti do hlbokej vody skočila. Utopila sa v tej nemilosrdnej čiernej vode a viac už na hladinu nevyplávala. Mladý Ján, snúbenec Edity, uvidel na hrade oheň. Signálna vatra rozhorela sa na všetky strany a najprv si všetci mysleli, že sa snad cudzie vojsko blíži. Všetci v dedine začali utekať a ratovať statky. Po celých Šuriciach sa zdvihla panika. Čo malo nohy, utekalo, iba Ján upreným okom hľadel na strážny hrad. Edita, blislo mu mysľou. A už utekal hore k Bralu. Vyšplhal sa hore a vybehol bosoráckými schodmi. Svoju Editu však on už nikdy neuvidel. Stretol iba začmudeného vojaka, ako sedí pri vatre, plače nad svojím hriechom. Už je po bosorke. Oheň ju najprv očistil a potom ju voda zhltla. Tá nám už neučaruje. Už je v pekle, oznámil Jánovi. Ten pochopiac najprv vybehol na vrchol k nádrži, ale Editu tam neobjavil. Vrátil sa v nekonečnom zármutku k vojakovi i rečie. Ty zhniješ v pekle za to, čo si spáchal. Uchytil vojaka mocnými rukami a zhodil ho dolu schodmi. Ten sa zgúľal za svojim kamarátom po schodoch dolu do priepasti a rovno do pekla. Tu zúfalý Ján vyslovil kliatbu. Nech do roka a do dňa už nestojí tu tento hrad. A sám skočil za Editou do nádrže s hlbokou vodou, aby sa z nej už viac nevynoril. A stalo sa, ako povedal. Ako by dedinčania počuli jeho kliatbu z vysokého Brala, začali hrad skalu po skale potichu rozoberať. Ako by chceli znivočiť starý hrob, aby si naň už nikto nikdy nespomenul. Do roka a do dňa už po hrade nebolo ani chýru. V Šuriciach azda schované sú skaly z tohto nešťastného hradu v múroch domov aj do dnešných časov a spolu s nimi aj hriech, čo tam bol spáchaný. Keď dnes prídete do Šuríc a vystúpite na bralo Sovieho hradu, dajte si pozor na zlomyselné schody. Sú tam stále a keď na ne stúpi človek zlého srdca, schody ho zhodia do priepasti.